Takže čaute ľudia, moje meno je Paťo. A moje meno je Peťo a my vás vítame u druhého videjka z hry Shake and Fidget. Je to na svete 9 medzinárodný a dnes sa vytvoríme spolok. Čech. Dobre, ideme na to. Ideme na to, tam je spolok. Nižšie. Tam. Ja som slepý už. Isto. Dobre, to je tak sa No, bude volať. meno si dáme. Dobijeme Česko. Abo nie. Nie, Počkej. normálne dáme YouTube. Hej, daj. Čo? Jak si dám meno? Normálne dáme naše. Jak? Paťo, Peťo. Ja to ľudia, počkaj. Počkaj. Tá. No takže asi po 10 minútovom rozhodnutí sme si dali. Slovenskí bojovníci. SK dajme. Klikneme to spolu, poď. 3, 4. Cech už je vyrobený. Juhu, máme cech. Teraz bol vyrobený. Au. Tak, Hej, vyrobíme maličku si budeme mať na tému. nejaký znak. Ne. Tak to môže byť dobre. Fuj! Tak, Fuj! tak, z našho videjka je to všetko. Ak sa toto videjko páčilo, zabudnite dať like. Odber. A keď sa vám toto videjko nepáčilo, Nedávajte dislike. tak čus.